Mňa asi pred 2 týždňami pristavil na benzínovej pumpe v Rimavskej Sobote taký sympatický pán. Tam pracujete teraz? Hľadám si miesto. No, lebo že sme mali chodím. Takú pauzu, tak áno, som myslel, že hľadám si, chodím. Tak nezáväzne zatiaľ. Nezávisle zatiaľ. A tak som sa pristavila na tej benzínovej pumpe v Rimavskej Sobote a je to rodný môj kraj, tak mi nepripadalo zvláštne, že taký pán sa pristavil a opýtal sa, jej, čo je s vami? Dlho som vás nevidel, máte nejaké problémy a tak. A ja hovorím, tak možno by som ho aj mala poznať, tak milý bol. Tak hovorím, tak dlho ste ma. No tak sme sa presťahovali z Petržalky do Devínskej už pred pár rokmi. Manžel už nerobí na závodisku, on teraz podniká, dcera skončila školu a tak máme stále toho istého psíka. A teraz máme problémy s rodičmi trošku a krstný má problém s prostatou. A vtedy ma zastavil a povedal, prepáčte, pani Maculová, ja ponáhľam sa. Ako, fajn, že ste mi takto porozprávali, ale ja som sa pýtal na 7. Jemu, to je trapas. Ja som mu v dobrom úmysle, že čo je s vami, no, kde ste boli, tak ja som predpokladala, že on nebolo jasné, že ide o 7. Ja som sa teda vyžalovala, v Rimavskej Sobote žije občan, ktorý toho vie o mne dosť.